Ste aj vy žena, ktorá chce vyzerať krajšie, mladšie, vitálnejšie? Pokiaľ ste na tieto otázky odpovedali áno, tak toto video určite dopozerajte až do konca, lebo mám pre vás ďalší skvelý, úžasný recept a tým receptom je proteínový shake proti starnutiu. Áno, milé dámy, počujete dobre, proti starnutiu, ja teda naozaj verím, že vás to zaujme, takže poďme teda rovno na recept a bude sa vám určite páčiť. Na proteínový shake proti starnutiu budeme potrebovať špenát, zhruba 2-3 hrste, kefír obyčajný biely, 1 banán, aby to bolo sladké, čokoládový proteín, naozaj kvalitný, kakao a chia semienka. Ide sa teraz mixovať, takže máme tu už pripravený kefír, ktorý je naozaj výživná potravina, ktorá naozaj pomáha našemu tráveniu, špenát, ďalej pridáme banán, ktorý je ako prírodné sladidlo, aby to bolo sladké, takisto obsahuje draslík, pomáha regenerovať svaly. Ďalej pridáme kakao, bude to naozaj poriadne čokoládové, ale v podstate bez čokolády. Chia semienka, ktoré sú takisto naozaj výborným zdrojom rastlinných tukov, ale zároveň aj bielkovín. A takisto netreba zabudnúť na kvalitný proteín, samozrejme rastlinného charakteru. A proteíny sú naozaj, milé dámy, pri chudnutí veľmi dôležité, lebo nám budú budovať beztukovú svalovú hmotu. Tým pádom svaly budú spaľovať tuk. Takže máme všetko krásne prichystané a ide sa mixovať. Tak čo hovoríte na tento proteínový shake? Pripravíte si ho doma? Ak sa vám tento recept páčil, tak určite dole mi dajte like. Takisto, ak máte nejaké otázky, nejaké komenty, takisto dole do komentárov píšte. Som určite na vaše názory zvedavá. No ak náhodou nie ste ešte odberateľom môjho YouTube kanála, tak určite potom hore vám dám link, tak sa určite prihláste, aby vám neuniklo už takéto žiadne video, ktoré pre vás točím každý týždeň, či už nejaké zdravé recepty, rady, tipy o chudnutí. Takže ja pevne verím, že tento proteínový shake naozaj vyskúšate a je naozaj plný vitamínov, proteínov, rastlinných tukov a pokiaľ ho budete používať každé ráno, tak si neviete ani predstaviť, ako naštartujete váš metabolizmus, vaše chudnutie a to vlastne z toho dôvodu, že vaše telo dostane presne to, čo potrebuje a to vaše telo sa krásne začne štartovať. Takže ešte raz prajem teda krásny zbytok dňa, hore určite kliknite, prihláste sa na odber mojich videí a na zdravie. Majte sa krásne, vidíme a počujeme sa v ďalšom videu. Ahojte!